Takže pomaličky prejdeme k bodom, požiadavkám. Dnes je to 23 rokov od chvíle, keď sme chceli žiť slušnejší a lepší život. Dnes je to 23 rokov klamstiev, rozkrádania spoločného majetku, vzniku finančných skupín, oligarchie a bujnejúcej korupcie. Vzhľadom k tomu, že občania boli dokladovane okradnutí o obrovský majetok, z ktorého mali prosperovať, majú právo v zmysle Ústavy Slovenskej republiky článok 2 vziať si späť delegovanú moc v štáte, a to v zmysle ďalšieho článku Ústavy Slovenskej republiky článok 32, ktorý znie: občania majú právo postaviť sa na odpor proti každému, kto by odstraňoval demokratický poriadok základných ľudských práv a slobôd uvedených v tejto ústave, ak činnosť ústavných orgánov a účinné použitie zákonných prostriedkov sú znemožnené. Ak sa zastupiteľská štátna moc postaví primárne nositeľom moci na odpor, majú občania právo použitia sily v takej miere, aby dosiahli svoj cieľ. A ak štátna moc použije proti občanom silu, musí si byť každý vedomý, že sa za zneužitie právomoci bude zodpovedať. Požiadavky dnešného protestu sme zhrnuli do 6 bodov a týmto vyslovujeme vláde Slovenskej republiky a prezidentovi Slovenskej republiky nedôveru a trváme. Poprvé, na demisii celej vlády Slovenskej republiky za to, že posúva krajinu do nepredstaviteľnej ekonomickej a morálnej katastrofy, žiadame rozpustenie parlamentu a odstúpenie hlavy štátu. Áno! Po druhé, požadujeme okamžité zrušenie všetkých reforiem namierených proti ľuďom. Po tretie, požadujeme audit verejného dlhu Slovenska s moratórium na splátky dlhu, pretože slúžili súkromným záujmom a nie v prospech všetkých občanov. Po štvrté, požadujeme verejnú kontrolu strategických odvetví, ktoré sú dôležité pre spoločnosť: poľnohospodárstvo, bankovníctvo, energetika, vodné hospodárstvo, zdravotníctvo, vzdelávanie a riadenie životného prostredia. Áno. Po piate, okamžité spustenie procesov, vymenovanie úradníckej vlády, sfunkčenie referenda, nový volebný zákon smerujúci k zabezpečeniu ekonomickej a potravinovej sebestačnosti. Áno. Po šieste, vyvodenie trestnej, politickej a morálnej zodpovednosti vinníkom, ktorí okradli, ožobračili, zdevastovali, zničili a rozpredali našu vlast za posledných 23 rokov. Áno. Ak tieto požiadavky budú zo strany vlády Slovenskej republiky a prezidenta v najbližšej dobe odignorované, budeme postupovať v rámci všetkých zákonných prostriedkov a jednoducho im k odchodu a nastoleniu spravodlivosti dopomôžeme. Teraz prejdem k tomu, čo vás určite najviac zaujíma. Čo potom, keď sa nám podarí zvrhnúť vládu, ako bude fungovať ďalej štát a čo budeme robiť. Takže je potrebné si uvedomiť, že moc, ktorú majú, im dávame my vo voľbách. Keď im ju vezmeme, presunie sa automaticky na nás všetkých a tak vytvoríme ľudové snemy. Ľudové snemy budú verejné a otvorené stretnutie občanov, ktorých cieľom bude spojiť naše hlasy zo spodu a vytvoriť tak skutočný hlas ľudu. Ľudové snemy budú informačným kanálom, prostredníctvom ktorého sa dostaneme k faktom vypracovaným odborníky. Tie budú miestne, mestské, okresné, krajské, celoslovenské. V praxi to znamená, že vy prídete na stretnutie občanov, prinesiete si nejaký návrh riešenia a nejaký konkrétny problém, posuniete ho odborníkom, oni zase predložia návrh vám a hlasovaním vytvoríte konsenzus, čo je výsledná dohoda. Takýto ľudový snem sa bude konať už zajtra o 15. hodine v Bratislave na námestí SMP. Výstupom debaty by mal byť konsenzus, jednomyselná dohoda všetkých účastníkov na tom, ako vytvoriť reálnu občiansku silu, schopnú presadzovať záujmy ľudí a byť rovnocenným súperom dnešnej elity a ich prisluhovačom. Toto zhromaždenie je ohlásené, nepolitické a má mierový a konštruktívny charakter. Takže kto má záujem a možnosť, tam určite príďte. Postupne sa budú takéto snemy konať po celom Slovensku.
Bližšie informácie ešte na www.spolu.org. Dnešnú funkciu politika rozdelíme na otvorenú komunitu odborníkov, to budú tí, ktorí nám budú predkladať návrhy zmeny zákonov na ľudových snemoch. Občiansky snem bude zákonodárna moc, kde všetci rozhodneme priamo, alebo ak chcete, odovzdáte svoj hlas ľubovoľnému zástupcovi. Úradnícku vládu to bude výkonná moc, tvorenú priamo volenými a odvolateľnými zástupcami slúžiacimi výhradne občianskému snemu. Tieto letáky by vám mali rozdávať už naši chlapci, hádam rozdali. Takže toto by znamenalo koniec politických strán, ktoré sú bábkami v rukách finančných skupín. Znamená to, že chceme zaviesť priamu demokraciu. A 4. novembra sa konalo prvé celonárodné stretnutie občanov Slovenska v Kalne nad Hronom. Môžete si to pozrieť na kalna.zrodenie.sk na internete. Zúčastnení tam schválili a vyhlásili memorandum slobodného občana, ktorého text vám teraz prečítam a naši ľudia by vám to mali tiež rozdávať už. Podpísaním tohto memoranda berieme všetci moc vláde a berieme do vlastných rúk chod štátu a ujímame sa vlády. Tieto petície budú takisto dávať podpisovať naši chlapci. Takže, memorandum slobodného občana. Ja, slobodný občan, v hlbokej úcte voči kultúrnemu a národnému dedičstvu vyhlasujem, že sa ujímam vlády. K tomu, aby som mohol spolu s ostatnými rovnako slobodnými ľuďmi vládnuť v slobodnej spoločnosti, sa zaväzujem, že budem ctiť najvyššie morálne zásady a tie budú pre mňa zákonom. Absolútnou hodnotou je ľudský život a preto si vyhradzujem neodnímateľné právo na odmietnutie akéhokoľvek rozkazu, ktorý by ho mohol ohroziť. Ku svojej vláde nepotrebujem žiadnych prostredníkov, pretože tak ako každý slobodný občan má možnosť byť zvolený, ako aj okamžite odvolaný. Ako občan s mandátom vládnuť nesmiem plnú zodpovednosť za svoje rozhodnutia, pretože som si vedomý ich vplyvu na životy nás všetkých. Zo všetkých síl budem chrániť a vyznávať najvyššie humánne cnosti, akými sú úcta k druhým, vzájomná láska a porozumenie, ochrana životného prostredia a jeho zdrojov, tolerancia ku všetkým vierovyznaniam, rasám, národom, národnostiam a etnikám. Rodina ako nedotknuteľný základ a pilier celej spoločnosti musí byť pod starostlivosťou a ochranou. Preto sa zaväzujem poskytovať jej plnú podporu, a to najmä zabezpečením dôstojného bývania, ako aj dôstojných podmienok staroby. Po staročiach útlaku som si vedomý, že slobodu nemožno dosiahnuť bez umožnenia prístupu k potravinovým zdrojom a prírodnému bohatstvu pre všetkých rovnakou mierou. Navyše, aby slobodná spoločnosť nebola vystavená manipuláciám, musí mať zabezpečený priestor vo verejnoprávnych médiách na vlastnom vysielacom okruhu pod kontrolou občanov. Spôsob spravovania vecí verejných, ako aj všetkých verejných inštitúcií, musí vychádzať zo spravodlivej a efektívnej kontrolovanej diaľby moci a precízneho systému brzd a protiváh, vychádzajúcej z ústavne zakotveného zákona o priamej demokracii. Politiku štátu určujú slobodní občania, preto všetkým občanom slobodného štátu musí byť zaručená rovnosť príležitostí, ústavné zákony vychádzajú priamo z vôle slobodných občanov a sú nadradené všetkým ostatným. Tak prísah. Tak. Na toto stretnutie v Kalne nad Hronom mohol prísť každý občan. Zúčastnili sa občania z celého Slovenska, ktorí chceli nejakým spôsobom pomôcť